mi prosím, dokedy mám čakať, kým povieš mi svoje áno. Čo nového má Noname? V rámci takých tých vychytáviek nonemáckých na našich stránkach je tam taký špeciálny slovník, ktorý sme robili na 60 stranách, takého tvrdého, poctivého papiera. Ilustroval to Patrik Paš. A je to vlastne tým, že tých cez 20 rokov koncertujeme v Čechách, na Morave, na Slovensku, tak máme vychytávky, ako sa povie niečo po slovensky, niečo po česky. Tak sme to zhmotnili, ilustrovali. A to je jedna vec, potom takáto nádherná bufka. Krásne, tak je tam Zoli niekde, no to je jedno. A proste to máme tak pre športy, pretože veľa športujeme. A čo ešte, určite kalendár máme nový. My sme mali veľmi, veľmi krátku koncertnú sezónu, asi ako každý umelec v Európe. A počas tejto koncertnej sezóny sme si nechali urobiť pár momentiek z akcie, takže sme tam z akcie, sme tam s fanúšikmi, sme retušovaní, krásni. Je to pekný kalendár, akčný, ako pripomienka, že kedysi sa hrala živá hudba. Pripravujeme nový album, ktorý vyjde pravdepodobne k 25. výročiu kapely, a to je august 2021, kedy skutočne v tomto termíne sme sa prvýkrát stretli 25 rokov dozadu. Že... Ako veľmi vám chýbajú diváci a fanúšikovia? No samozrejme, že bez ľudí to nejde. Nedá sa to podľa mňa takto ťahať večne. Boli nejaké ponuky, hlavne počas prvej vlny na hranie cez internet a takéto veci. Máme frontmana, ktorý je známy tým, že potrebuje ľudí na to, aby, a myslím si, že aj za všetkých môžem povedať, je ten výkon úplne iný a samozrejme do prázdneho hľadiska hrať. My sa tak nedávno definovali medzi sebou, že my sme úplne jedinečná vec, tá kapela, pretože štandardne tie kapely sa zbíjajú tak, že na základe nejakej profesionality si zoberieš bubeníka, alebo speváka, alebo gitaristu. A u nás tí štyria bratia sme v princípe nemali vôbec na výber. U nás to bolo práve naopak. To znamená, že prišiel otec, mamou buchli postel a budete kapela, lebo nie je z čoho žiť. A my sme sa vlastne museli im vyprofesionalizovať medzi sebou. Takže tá kapela spolu funguje skutočne na nejakom jedinečnom, na nejakej jedinečnej platforme. A hovorím, je to zvláštny pocit takto fungovať, ale podarilo sa nám to. A verím, že tu bude ešte fungovať minulý raz toľko. Ako vyzerajú Vianoce Noname? Máme takú dohodu medzi sebou bratia, že aj keď jedného to ťahajú, ja neviem, napríklad k svokorovcom, druhý k svokorovcom a Boh vie kde kade koho, tak nesmie sa stať, že by naši boli doma bez hoc len jediné návštevy brata nejakého z rodinou. Dobrých ľudí sa šajeva z mesti, čiže my sme boli štyria v detskej, tak teraz sú tam naše detváky, no a tak jeden je tam, druhý tam, nejak to funguje. Ktoré tradície dodržiavate a čo jete na Vianoce? Východňarská klasika podľa mňa, i keď viem, že na východe sa zvykne aj húbová polievka, ale u nás konkrétne nie. U nás je to kapustnica, bobaľky, neviem, či ten výraz je celoslovenský, alebo nie. To sú také tie mini buchtičky s mliekom a s makom a ryba a šalát samozrejme. Ako Igor hovorí, každá svokra alebo mamka niečo navarí, napečie, tak jasne, že to viedame, ale tak už asi viac rozumom. Však dnes je advent, treba vojsť do košele. Zase tu nie je ten štvrtý brat, ktorý s tým mal väčší problém, takže... Tak, normálne, no, úplná klasika. Úplná. Takže určite len to zdravíčko, lebo skutočne je tá situácia veľmi zložitá. Za normálnych okolností by som si želal pokoj, ale od marca mám toľko pokoja, že ma ide rozdrapiť. Takže ja si určite želám asi to, čo momentálne všetci na svete, aby sa život vrátil do normálu, aby sme dali tie náhubky preč. A ostatné naozaj už sa urobí samo. Tak samozrejme všetkým ľuďom takisto prajem, aby mohli robiť to, čo tu teraz, to, čo ich bavilo, a aby ich táto situácia čo najmenej poškodila, zrunovala a tak ďalej. Nech sa svet očistí, ozdraví a bude lepšie, určite.